To čo je, bo... Vody. Tu musi byť, v lese tu musi byť šumne. Panorámu robíš? Či... Nie, ja za Captur. A ináč na tej panoráme ešte dá natáčať z druhej strany. Klikneš na šipku a prejde na druhú stranu. Hej? Hej. Že môžeš to natáčať aj z druhej strany. Že je spravo do ľava, hej? Áno. Vody. Ako je záždečka pošol. Má, vieš, pachy. Vody. Poď. Poď, Vody. Vidno ho? Tádze. Ale mohli by sme ísť aj tu dole. Ešte potom po tej cestičke, tu je. Ale po tej cestičke by sme už išli, alebo jak chceš, no. Normálne vejsť nás do lesa. Abo tu prejdíme ďalej, cez ten lesík a tam už potom zideme dole. Vidíš, jak vidno, že jak je osvetlený displej. Pozeraj, v ľavom rohu. Pozeraj, jak vidím dole. Vidíš? Hej, žlté také. Hej. Poď sem. Tak tu budeš dneska spať jak zabitý, chvála Bohu.